Nachádzame sa na podujatí, ktoré sa volá Deň vysokoškoláka Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. A cieľom tohto podujatia je priblížiť študentom stredných škôl, na akých študijných programoch môžu študovať v budúcnosti na našej univerzite, respektíve jednotlivých fakultách, ale aj ukázať priestory, kde prebieha vzdelávací proces, ukázať laboratória jednotlivých fakult, ale aj výskumné centrum agrobiotek a ďalšie súčasti našej univerzity. Program tohto podujatia prebiehal tak, že od 9. hodiny boli prednášky o univerzite, respektíve o možnostiach štúdia na jednotlivých fakultách a od 10. hodiny začala prehliadka priestorov jednotlivých fakult. Pod aulou univerzity sú pripravené prezentačné stoly, kde vlastne sú letáčiky o možnostiach štúdia na našej univerzite. Každá fakulta tu má svojich zástupcov a títo zástupcovia sa venujú študentom stredných škôl, ktorí sa na dnešnom podujatí zúčastnili. Cieľom tohto podujatia bolo priblížiť študentom stredných škôl, ako prebieha vlastne vzdelávací proces na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre. Chceli sme im povedať, aké študijné programy si majú možnosť v budúcnosti vybrať